Už zajtra to odpálime a budete môcť vyhrať obrovský majland. My u nás v Jojke totiž máme šťastnú izbu plnú peňazí. Lucky Room. Už preklad hovorí o šťastnej izbe. A prečo sa tí ľudia tak tešia? Už preto, že sa v tejto izbe dá vyhrať naozaj obrovské množstvo peňazí. Už tam máme výhry aj cez 90 tisíc. 90 tisíc eur. Naozaj úplne vážne. Nejaké 12-15 tisícové výhry sú úplne bežné. Mozes & Play bol postavený v rokoch 1967 až 1972. Koľko je celková výška mosta od základov až po vrchol v metroch? Traja hráči v 8 kolách hádajú odpovede na rôzne otázky. No a potom to príde. Jeden z nich zvíťazí v konkrétnom kole. Ale vtedy my sa prepájame práve do tej šťastnej izby, do Lucky Room, kde je Barborka. A tam sú ich príbuzní. A tí príbuzní majú pred sebou pultík, kde majú 5 tlačidiel. A pod číslom 1 sa môže skrývať výhra 10 tisíc. Pod číslom na dvojke môže byť 10, alebo teda 10 eur. A všetci teda hypnotizujú, aby tu triafali tie najvyššie sumy. Čiže to, či vyhrajú jednotlivé kola, o tom rozhodujú tí hráči v štúdiu. Emócie miestami až na infarktový stav. Aj taká bude relácia Lucky Room. Ja som si istý, že ako náhle to spustíme každú chvíľu, tak ľudia sa začnú hlásiť tak, že to bude nápor, ktorý budeme ťažko zvládať, mám taký pocit. Ako sa dostať k obrovskému balíku peňazí, uvidíte už zajtra na obrazovkách našej televízie. Erika Barkolová,